Teraz si povedzme niečo o jednej z najväčších blbostí, aká sa šíri svetom a dokonca svetom medicíny. Alergia na slnko. Počul už toto niekto, ako to je rečnícka otázka, lebo počul to každý. Ale to snad nie je možné. Ako môže byť človek alergický na slnko, keď slnko potrebuje k životu, k fungovaniu, hej? Ja vám poviem, jak. Napríklad, začnú sa vám tvoriť nejaké výrážky na koži. Pojdete k kožnému lekárovi a on vám povie, že nemali by ste chodiť na slnko, lebo to vyzerá, že je to alergia na slnko. A prečo vám to povie? Alebo spýta sa vás, či ste niečo jedli, či ste sa niečím mastili, alebo či ste neboli na slnku náhodou, alebo či nie ste alergický na peľ, alebo nejakú vec sa vás popýta. A vy poviete, áno, bola som na slnku, bol som na slnku hodinu, hodinu a pol. A povie, no tak to je toto, máte alergiu na slnko. Ale čo je príčina skutočná? Skutočná príčina tej alergie, tých prejavov, výrážok a suchej kože a začervenanej kože nie je alergia na slnko, ale je to v väčšine prípadov, že človek berie buď nejaké lieky, ktoré samozrejme sa dostanú aj do kože, do buniek kože, a tam vplyvom UV žiarenia zo slnka sa tie lieky alebo tá látka zmení na nejakú inú toxickú. A tá spôsobí tie výrážky, začervenanie kože alebo svrbenie a podobné symptómy. Takže príčina nie je alergia na slnko, ale je usadený liek v koži alebo toxín v koži. Pretože to nemusí byť ani liek, aj keď väčšinou samozrejme aj napríklad na antibiotikách je napísané, že nemáte, alebo na nejakých antihistaminikách a neviem čo, môže byť napísané, že nemáte chodiť na slnko, keď sa to berie, keď beriete tie lieky. Ale môže to byť kľudne aj nejaký bakteriálny toxín strávenia alebo z infekcie zuba alebo z jedla, hoci čoho, nejaká látka jednoducho, ktorá sa usadí v koži a vplyvom UV žiarenia zo slnka sa zmení na nejakú toxickú a tá stimuluje ako telo, bunky, a výsledok je svrbenie, pálenie, štípanie, výrážky a tak podobne.